Toto som ešte nikdy neurobila, ale vždy je všetko prvýkrát. Keď ma moje vyššie vedomie nakopne, tak neriešim, či má make-up, nemá make-up, či som vo vani, na záchode alebo kdekoľvek. A nakoplo ma v tom zmysle, že prečítala som si jednu post, že tí, ktorí majú v sebe svetlo, dobre. A tí ostatní? Akože mňa už serú a ako by som ich nazvala, nositelia svetla. Dobre, bola som aj jeden z nich, myslela som si, že akože to je niečo viac, že to je taká privileč, ale poviem ti jedno. Ty máš v sebe svetlo, každý jeden má v sebe svetlo. A tvojou úlohou, mojou úlohou je naviesť tých ostatných, ktorí to svetlo v sebe nevidia, aby ho začali vnímať. Aby sa začali otvárať pravde, svojej pravde. Aby sa začali otvárať sami sebe. Pretože Boh, tak ako o ňom hovoria, nie je niečo, čo je vonku, navonok, alebo tá sila, o ktorej hovoria. Neviem, nechcem to teraz miešať. Je v každom jednom z nás. A to, že sa tu selektujú ľudia, tí, ktorí sú svetlo a tí, ktorí svetlo nie sú, to nie je tá čistá, alebo ako by som to nazvala, tá božská pravda. Že tá božská pravda je, že každý jeden z nás je to svetlo. A každý jeden z nás si vyberá. A tiež som si myslela, že som tu preto, aby som ľudí prebúdzala. Vzhľadom k tomu, že ma chytili, dolapili ma na mojich traumách a na tom, že som neverila samej sebe a nemala som dostatok síl vlastne ani vidieť samu seba ako to svetlo. Podceňovala som sa, pretože som nemala hmotne veci, ktoré boli ako